Určite poznáte Bubblegum Simulator Infinity. Je to druhá verzia hra Bubblegum Simulatoru. Je bola kedysi populárna, ale umelá. Tu ju prerobili a hra mala 300 000 hráčov, bola trendy, ale tačí tak umelá. Ale prečo umelá? Nie je to kvôli tomu, že by bola pomoc Patreon alebo prestala vydávať updaty. Je to kvôli tomu, že si vyvolal zlé obdobie. Ja neviem, lebo keď Bubblegum Simulator začínal, tak mal iba Fish a Dead Cells. To boli jeho jediní konkurenti. Ale keď prišiel Guava Garden, tak hra začala pomaly odpadávať z povedomia. A ešte k tomu, keď píše 99 nocí v lese a ešte Steel a Brainrot, tak náhodou nemajú logický hráči čas, lebo prebehli trendy, hej, takže táto hra išla do pozadia. Ešte akože musím sa aj priznať to, že hra nevydala zase tak často updaty a zase hra nebola zase tak revolučná a zábavná. Preto rýchlo svoju popularitu i stratila, ale furt žije, furt má viac hráčov než iné mŕtve hry, 23,5 000 hráčov je furt dobré, ale je to za smutné vidieť, ale aspoň má video na zajtra, takže čaute.